rozbalovať. Čo to je, Sofie? Čo to máš, Sárka? Čo to je? Čo to máš? Jej. Počkej, tak mi to tam bude. Čo to máš? Potom tačíme tam na baterku. Aha, poď Sofie, ideme rozbaliť ďalší. Aha. Sofie. Well done. Aha, Sofie. Ale Sáruška, počkaj, ona ti to nechá. Sofík, aha, čo ti maminka? Sofí, tebe Santa donesol maminky, aha. Maminka má od Santu, aha. Aha. Jej. Well done, no krásne. No. Všetky sú tvoje, no Sárka, rozbali si, ešte tam máš veľa darčekov. Toto všetko sú tvoje, Sárka, také s mackom. No, čo to máš? Poď, ešte ideme rozbaliť, Sofie. Čo tam máš? Čo tam máš ešte Blu-ray? Yeah. Well done. Sofinka, aha. Lego. Jej, Sofinka dostala Lego od Santu. No to je krásne. Super. Čo tam máš? Krásne, no. Krásne. 101 dalmatincov. No odlož si DVDčka a rozbali si ďalej. No. Sárka, toto odbal. Pozrieme sa, čo je tuto, aha. Aj Sofinka má také. Čo to má, Sárka? Kočár! Aj Sofinka dostala taký od Santu. Jej! Počkej, Sofie, maminka ti to rozbalí. Jej! Krásne! Počkej, Sárka, mamina ti to rozbalí. Najprv rozbalím Sofii. Krásne! Kočár ti donesol. Sofia, kočár mama Santa doniesol. Aha. Wow! Beautiful! Sofie, aha. Jej! Sofie, aha. Daj, ja ti opravím. Čo to máš, Sofík? Áno, ty budeš mať, počkej. Čo to máš, Sofinka?